Nie je náhoda, že pozeráš toto video. Možno práve teraz prechádzaš nejakými sračkami v tvojom živote a absolútne nevieš, ako sa z toho ideš dostať. Či už sú to zdravotné problémy, finančné, alebo vzťahové. Jednoducho teraz je doba, kedy nás svet alebo život tlačí do toho, aby sme urobili zmeny, aby sme robili ťažké rozhodnutia. A možno ti chýba zdravá podpora. Rozhodol som sa začať budovať tento projekt pre mužov, ktorí potrebujú v živote rásť alebo chcú prekonať v živote výzvy a chcú niekam smerovať, chcú niečo budovať, chcú tvoriť a jednoducho už im nestačí ten priemerný život. Podnikám viac ako 12 rokov, písal som rôzne knihy na rôzne témy, vzťahy, financie a celkovo osobnostný rozvoj. Milujem to, milujem tvoriť, budovať niečo a chcem ti vytvoriť priestor, alebo pre všetkých chcem vytvoriť priestor, kde môžeme spoločne zdolávať výzvy ako muži, pretože muži rastú vo výzvach. Takže vytváram nový projekt Levie srdce, pridaj sa na odkaze v bio na čakačku a o chvíľku, o pár dní spustím registráciu, ako sa do tejto komunity môžeš dostať. Takže ak ťa zaujíma aj ako zarobiť viac peniazy, a ako žiť život, ktorý je v súlade hlavne s tebou a s tvojim vnútrom, ako prestať prežívať, ako začať žiť a ako zlepšiť svoje vzťahy, ako zlepšiť svoju sebahodnotu, svoje sebavedomie a ako objaviť svoju vášeň a začať tvoriť, začať žiť, nielen scrollovať telefón, nielen pozerať porno a prežívať niekde na gauči, nie, proste vezmi tú tvorivú energiu a začni niečo tvoriť, začni niečo budovať. Takže toto všetko chystám v novej komunite, ktorá sa bude volať Levie srdce. Napíš dole komentár, či niečo takéto by si uvítal v tvojom živote a daj odber na tento nový Instagram, pretože idem to budovať úplne od nuly, úplne od znova a môžeš toto sledovať a verím, že ťa to bude inšpirovať, takže určite sleduj, daj odber, napíš mi nejaký komentár. Vidíme sa v ďalších videách.